Ahojte, vítajte späť na mojom kanáli. Dnes si spoločne zacvičíme pilates na lepšiu postúru. Ak trávite veľa času sedením alebo cítite napätie na chrbte, dnešná lekcia je pre vás úplne ideálna. Je vhodná aj pre začiatočníkov, aj pokročilých. Tak si zoberte podložku a ideme pracovať na lepšej postúre. Láhneme si dole na podložku. Urobíme si pohodlie, nohy pokrčíme v kolenách, necháme ich na šírku panvy, oblasť krížov je voľná, rebra prilepíme do podložky a ramena otvoríme naširoko. Začneme dýchaním. Položte si prstíky na rebra, dajte si ich tak, že palec pôjde zo spodu rebier a 4 prsty budú hore na rebrách. Dáme nádych nosom a výdych ústami. Chcete dýchať tak, že keď dáte nádych, ruky sa roztiahnu do strán, alebo aj ten hrudný kôž sa roztiahne do strán a s výdychom sa zase vráti naspäť. Môžete si predstavovať, že pri nádychu sa nadýchujete do rúk a chcete ich čo najviac roztiahnuť. Nádych nosom, výdych ústami. Zatvorte si oči. A vnímajte svoj dých, svoje telo, to, ako sa dnes cítite. Poďte ešte posledný krát, hlboký nádych a hlboký výdych. Výborne. Dajte si ruky vedľa tela a pôjdeme s nádychom len prikývnuť hlavou, natiahneme krk a výdych vrátime naspäť. Nádych. Pozriem ako keby do výstrihu, hlavu nedvíham z podložky. Výdych vrátim naspäť. Pozriem dole, vrátim naspäť. Rebra sú stále prilepené v podložke. A ramená mám pekne naširoko otvorené do strán. Naťahujem krk do diaľky. Poďte ešte 3, 2 a 1. Teraz pokrčíme ruky v lakťoch, dáme si ruky do strán. Ruky budú pár centimetrov nad podložkou. Snažte sa ich držať stále v rovnakej výške a s výdychom narovnáme ruky za hlavu. Nádych, ideme naspäť. Výdych, nádych. Poďte pomaličky. Držíme ruky vo vzduchu. Natiahnem ruky a vrátim naspäť. Výdych, nádych. Dáme ešte 3 opakovania. Kontrolujem si, že rebra sú na svojom mieste. A poďte posledný, necháme ruky narovnané. A ideme teraz s výdychom preklopiť ruky na podložku, nádych dáme ich za hlavu. Výdych, nádych. Sústrete sa na rebra, že sú prilepené v podložke a ramena na široko. Tak, poďte, ešte ideme. 3, 2 a posledný. Vrátime ruky naspäť vedľa tela. Poďte si ľahnúť na pravý bok, dajte si pravú ruku pod hlavu, nohy pokrčíme v kolenách, dáme si ich pred seba, bok pošleme od seba tak, aby sme mali pod sebou priestor. Takže chceme, aby aj ľavá, aj pravá strana boli rovnako dlhé.
Urobte si pohodlie. Teraz pokrčíme aj ľavú ruku. Nohy zostanú zafixované, tie sa nebudú hýbať, ani pánva sa nebude preklápať. Bude to pohyb iba hrudníka, takže ideme sa rotovať. Poďte na to, s nádychom otvorím lakeť hore do stropu, výdych, vyrotujem sa, pozriem za lakťom. Nohy ani pánva sa nejak nehýbu, je to iba rotácia v hrudníku. A vrátim naspäť, nádych a výdych, zatvorím. Ideme na to. Nádych, výdych, rotácia, pozriem za lakťom, nádych a výdych. Nádych, výdych, nádych, výdych. Ideme ešte dvakrát. A docvičíme posledný. Teraz si dáme ľavú ruku pred seba, ľavú nohu narovnáme, pravá noha môže zostať pokrčená na podložke. Dáme flex a pôjdeme nohou dopredu, dvakrát puls a zase nohou ideme dozadu, prepnem špičku, dvakrát puls. Snažím sa neprepadať dopredu ani dozadu, je to pohyb iba nohy. Poďte pomaličky a naozaj si kontrolujte, že pracuje iba noha a horná časť tela je zafixovaná, neprehýba sa. Tak poďte na to. Výdych, nádych, výdych. Snažte sa držať nohu stále v rovnakej výške. Flex a špička. Flex a špička. A pôjdeme ešte dvakrát. Výdych, výdych. A posledný. Výborne, položíme nohu, odtlačte sa a presunieme sa na druhú stranu. Takže láhneme si na ľavý bok. Opäť si urobíme pohodlie na tejto strane. Ľavá ruka je pod hlavou, nohy sú pokrčené v kolenách pred sebou. Pošlite bok od seba, aby ste mali pod sebou priestor. Chceme obe strany rovnako dlhé. Ruku pokrčíme v lakti. Nádych, otvoríme lakeť. Výdych, vyrotujem sa. Nohy aj pánva zostávajú na svojom mieste. Nádych, vdvihnem lakeť. Výdych, vrátim sa naspäť. Nádych, výdych, rotácia. Pozriem za lakťom. Kontrolujte si, že pánva sa nehýbe. Ideme ešte dva. Výdych, rotácia. Nádych, výdych. A docvičíme. Nádych, výdych. Tak, výborne. Teraz narovnáme pravú nohu, dáme flex a ideme dopredu nohou, flex, flex. Nohou dozadu, špička, špička. Telo je zafixované, nehýbe sa, je to pohyb iba nohy. Tak poďte na to. Výdych, výdych, nádych, výdych, výdych. Snažím sa držať nohu stále v rovnakej výške. Idem nohou flex a špička. Ideme ešte dva. A jeden. Docvičíme.
Tak, výborne. Odtlačte sa hore. Sadneme si do sedu na sedacie kosti. Nohy narovnáme pred seba. Rozkročte ich zhruba na šírku podložky. Snažíme sa sedieť na sedacích kostiach, takže tie smerujú dole, my sa vyťahujeme hore. Nohy môžete mať v kolenách pokrčené a pritiahnite sa ako keby zapäty k sebe, to vás lepšie posadí na tie sedacie kosti. Ruky upážime a pôjdeme s výdychom. Rotácia, nádych, dotkne sa malíček, malíček, výdych, vrátim sa, nádych, idem na stred. Rotácia, idem dopredu, malíček, malíček, vrátim sa naspäť, idem na stred. Výdych, nádych, výdych, nádych. Výdych, nádych, výdych, nádych. Rotácia, idem dopredu, vrátim naspäť a idem na stred. Nohy sú opäť zafixované, je to rotácia iba hrudníka. A docvičíme posledný krát na túto stranu a ideme na ďalší cvik. Poďte si teraz sadnúť na nohy, na päty. Kolena rozkročíme, chytíme sa za chrbátom, prepletieme si prstíky, otvoríme hrudník, dáme nádych a dvihneme ruky za chrbátom hore. A dýchame. Hlboký nádych, výdych. Predstavujte si, že posielate kľúčnú kosť hore do stropu. Ešte jeden nádych, výdych. A vrátime ruky naspäť. Tak, poďte teraz zdvihnúť pravú ruku vysoko a dáme úklon do strany, takže naťahujeme celú pravú stranu. Zadok sa nedvihne od podložky. A vyťahujeme sa do diaľky. Nádych, výdych. Vrátime sa na stred, druhá strana. Vytiahneme ľavú ruku vysoko. Úklon do strany. Naťahujeme celú ľavú stranu. Zadok zostáva na podložke. Hlboký nádych, výdych. Vyťahujte sa do diaľky. Vrátime sa na stred. Poďte teraz dopredu. Koľko vás vaše telo pustí, úplne sa uvoľnite. Tak, skvelé. Trošku sa nadvihnite a ideme teraz prejsť k ľavej nohe. Takže opäť natiahneme pravú stranu. A prejdeme na druhú stranu, takže ideme k pravej nohe a naťahujeme ľavú stranu. Vráťte sa na stred a dvihneme sa hore. Ideme na všetky 4. Dajte si ruky pod ramená, kolená pod bedrá. Odtlačte sa medzi lopatkami. Chcete mať ten priestor stále vyplnený. Dajte si pozor, aby ste nemali podsadenú pánvu. A ideme teraz posielať ľavú nohu dozadu a pravú ruku dopredu. Poďte na to s výdychom. Výdych. A nádych. Vrátim naspäť. Výdych. A nádych, vrátim naspäť. Stále sa odtláčajte od tej ľavej ruky, aby ste neklesali hrudníkom dole. Ideme ešte 2. A 1. Tak, zostaneme takto a pôjdeme teraz poslať ruku aj nohu do strany od seba. Takže pravá ruka ide doprava, ľavá noha doľava, vrátim na stred. Výdych, ruka, noha do strán. Vydržte, poďte ešte. 3, 2 a posledný.
vymeníme druhá strana. Takže ide ľavá ruka, pravá noha. Začneme tým, že budú chodiť od seba. Odtlačte sa medzi lopatkami. S výdychom poďte na to. Ruka, noha od seba. Nádych vrátime naspäť. Dávam si pozor, aby som neklesala hrudníkom dole. Ideme ešte 2. A 1. Ruka, noha zostanú vo vzduchu a poďte do strán. Ľavá ruka doľava, pravá noha doprava, vrátim na stred. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Ešte 2. A 1. Položíme ruku aj nohu naspäť, výborne. Dajte si teraz nohy na špičky a dvihneme zadok hore do stropu, ideme do strechy. Tak. Urobte si pohodlie, narovnajte chrbát, kľudne pokrčte kolena, keď potrebujete a na striedačku pokladáme päty na podložku. Dýchajte. Nádych, výdych. Výborne, zostaňte na špičkách, položte kolena a poďte si sadnúť na päty. Takže sadneme si na päty, ruky dáme dopredu a ideme na vlnu. A ideme sa postupne vlniť. Takže zatiahnem brúško, nádych, postupne sa vlním a s nádychom otvorím hrudník. A s výdychom idem zase dozadu. Nádych, vlním sa, postupne otvorím hrudník. Výdych, idem dozadu. Poďte vo svojom tempe, tak ako vám to je príjemné. Hlavne nezadržujte dých, stále dýchajte. Vyhrbím sa čo najviac, postupne otváram hrudník. Ideme ešte 3. Poďte ešte 2. Nádych a výdych. Docvičíme posledný. A sadneme si dozadu. Tak, poďte si sadnúť, dajte si taký set, ktorý vám je príjemný. Už nás čaká záver nášho cvičenia. Urobte si pohodlie. Teraz upážime ruky. Pravá ruka ide hore, ľavá ide zo spodu a snažíme sa preplieť si prstiky vzadu na chrbáte. Ak sa nedotknete, vôbec to nevadí a budeme takto a dýchame. Nádych a výdych. Tento cvik nám krásne otvára hrudník a to je to, čo potrebujeme, keď sme počas dňa zhrbení. Tak, výborne. Poďte vymeniť. Ľavá ruka ide hore, pravá zo spodu. Prstíky sa snažia dotknúť. Otváram hrudník a dýcham. Výborne. Tak, teraz si položíme pravú ruku hore na hlavu, mierne dáme úklon do strany s hlavou a ľavú ruku ťaháme dole. Hlboký nádych, výdych. Teraz pozriem hlavou dole mierne. Vrátim na stred a vymeníme. Položím ľavú ruku hore na hlavu, jemne úklon do strany, pravú ruku ťahám dole k podložke a dýcham. Pozriem mierne dole a vrátim na stred. Výborne, skvelá práca.
Ďakujem, že ste si so mnou dneska zacvičili. Verím, že sa vďaka dnešnej hodine cítite príjemne. Teším sa na vás opäť na budúce, tu na kanáli Mileva Pilates. Majte sa krásne.